Ako sa pripraviť na obdobie zvýšenej chorobnosti? V rámci prevencie spoločnosť Berien ponúka niekoľko produktov. Ja vyzdvihnem hlavne dva. Jedno je Berry a druhé je Kal. Berry je zmes veľkého množstva antioxidantov a je to vlastne produkt, ktorý, ako by som povedala, je to v balíčku proste ako keby 10 dávok rôzneho druhu ovocia. Veľmi silný antioxidant, ktorý krásne nastaví, vyčistí a stimuluje vlastne imunitný systém a permanentne vlastne sa nám o neho stará, aby sme v rámci akéhokoľvek styku s vírusom alebo baktériou mali nastavený ten organizmus do tej krásnej harmónie, aby to telo dokázalo zvládať. Veľmi podobným produktom z hľadiska takého bežného preventívneho vlastne ako keby postráženia si svojho organizmu je Kal, ktorý má vyvážené minerály a vitamíny. Je tu presná vyvážená dávka ako keby v jednom sáčiku, dávka na jeden deň pre dospelého človeka, kde sú tu vlastne kalcium, magnézium, vitamíny, všetky vitamíny, ktoré sú potrebné. Hlavne je tam vitamín D3 a vitamín K, ktoré sa vlastne okrem toho, že vlastne krásne nastavia to vybalansovanie minerálov a vitamínov, tak sa nám postarajú o to, aby sa to kalcium, ktoré je tam, v adekvátnej forme vlastne vstrebalo, čo je veľmi, veľmi dôležité práve pri akýchkoľvek zápalových reakciách, pri vlastne akýchkoľvek chorobách. Toto je také bežné, kedy to vieme používať dennodenne, čiže Kal a Berry. A ak sa už vyskytne nejaký problém, že prídu nejaké soplíky alebo prípadne nejaké ľahké teploty alebo sa na nás niečo chystá, ako tomu hovoríme, že už to nás dobehlo nejaká chrípka alebo niečo podobné, angína, tak sú tu na mieste ešte potom 3 produkty a to je aloe, kde je aloe, yami, kde je fukoidan a puls, kde je pycnogenol. A tieto sú látky, ktoré sa vám vlastne už vedia viac adekvátnejšie postarať o to naše chorobné telíčko, čiže toto už je z hľadiska viacej ako keby takej predprípravy na to, že vieme, že príde v tom januári, februári nejaká chrípka, takže môžeme si dať sem tam na striedačku aloe, yami a puls čisto preventívne.